Ten prístup na obecnom úrade, hej, že obecne, že oni nemajú priestranstvo, trebárs na toto jedno auto, že aby som tu mohol čistiť pre ľudí perie a tak ďalej, no. Takže som si musel tu prenajať priestranstvo od Teska, lebo jedine oni povolia, že mesto nemá, povedali. A pritom tu je plno priestranstiev, takže povedali, že nie, no. A nejak sa nevyjadrovali k tomu. Chcel som rozmiestniť pár pútačov, 15 kusov a 45 eur chcú za to platiť. No tak to si ja už nemôžem dovoliť, keď platím za nájom túto 200 eur na týždeň. Rozhlas som im zaplatil a jedno s druhým a ešte za také malé pútače chcú. Takže, neviem, dneska volali, že 40 eur, tak som hovoril, že nebudem dávať žiadne pútače. To, tu som od rána, ešte ani noha tu nebola, takže či zarobím vôbec na ten nájom to. Kde by ste to teda chceli mať rozmiestnené? Tak ja neviem, tak zvyknem na tržnici alebo tak niekde viac centre, viete. Tak no, väčšinou vždycky na mestskom priestranstve. To som prvýkrát, čo som u Teska. Aj u Teska zvyknem predávať pred Vianočmi vianočné svetielka a takéto blbosti, ale v živote som ešte s čistiarňou u Teska nebol. No. Tak uvidíme, možno, že aj zle dopadnem, že som tu. No. Tak čo už, človek sa učí na vlastných chybách. Dobre, za prvé, či takáto služba je vítaná napríklad tými štandardnými podnikateľmi, ktorí majú kamenné obchody, pretože oni zase majú ťažké srdce aj na takých tých rôznych predajcov, ktorým raz umožníme možno pri jarmoku alebo dňoch mesta, aby tu boli, lebo oni skutočne znevýhodňujú domácich, ktorí si stále platí tie dane, lebo on vidí, že len taký poplatok. No tak ako dobre, tak ako dajme mu zadarmo ešte verejné priestranstvo a niekto, kto bude mať zberňu prádla, predajňu svietidiel a neviem čoho, tak ako ten sa príde opýtať, ak pán primátor, čo ste sa zrazili s koňom, ja tu roky platím, normálne fungujem, mám tu peniaze a tento si príde, zaparkuje si a ešte mu to zadarmo vyhlásite, zadarmo tu bude bývať, lebo ten pán dokonca viem, až teda je to on. S čistením peria. Tak mal strašne ťažké srdce, že my sme mu neprenajali priestor krížom cez parkoviska, pritom veľmi dobre viete, že, čo som spomínal, že už tí ľudia ma nemajú kde parkovať. To sú potenciálni zákazníci. Ja nebudem tu obmedzovať tých ostatných, ktorí tu majú svoje prevádzky, ktoré tu roky fungujú s nejakým jedným. Lebo takúto zberňu toho peria, to, tak ako nech teda presne u toho podnikateľského subjektu, ako je Tesco, nech si prenajme kus priestoru, alebo nech si prenajme kus priestoru u niekoho, kto tu už normálne podniká, ale nie nejakého verejného priestoru, aby mohol byť zvýhodnený s takouto službou oproti bežným podnikajúcim, ktorí tu majú bežné prevádzky. Takže to je ad jedna, ad dva. On tam dokonca v tom býva. No tak aspoň keby sa ubytoval u niekoho, kto tu má ubytovacie zariadenie, lebo ten aspoň tu platí dane, aby teda necikal po kríkoch, odpadky neházal tam, kde sa skladajú všetci obyvateľa tohto mesta na to, aby sa to zlikvidovalo. Takže ako, ja nič proti nemu, ale ako, takýchto podnikateľov ja nikdy nebudem vítať zo Slavobranovom meste, ešte mu dám vyhlásiť v rozhlase, ešte nejaké pútače, ešte aj za tie, aby zaplatil. No nebodaj, tak ako, to je presne ten typ. Ja len sem prídem, ja len tu spravím tento biznis a vy všetci mi môžete, len nech mi to do tej pokladní vbehne. Nie, takýto nech radšej obchádzajú Žarnovicu, pretože takúto službu, keď bude niekto zabezpečovať, tak spraví si len jednoducho zberné miesto na to a komukoľvek takému to, ako je on, tak nech si spraví niekde svoju prevádzku. Nech nechodí raz o žiarovokami, raz s perím a raz neviem s čím. Nech normálne si spraví niekde nejakú výrobňu prevádzku a majú zberné miesta úplne bežne. To je na opravu obuvy, na práčovne, na čistiarne. Toto je úplne bežná vec a nie, že on sem príde, zaparkuje si tu, bude to tu mať ako kempový voz, ako nejaký imigrant, len tam pri tržnici, centre mesta, pri tržnici. Ako viem, že oni vždy tam majú záujem s týmito nejakými tými aviami takými, čo už majú asi na veteránskych značkách, lebo neviem, či majú niekto na to STK-čku. A prídu a oni si myslia, že keď im teda to chceme takto spoplatniť, že ako my im strašne zle tu robíme, tak fakt, to už je dávno za nami takýto spôsob, že sa rozkladali tie stánky, viete, s tými tyčkami, keď sa predávali tie ponožky rôzne za výhodné ceny. To už ako aj ona, nech sa nehnevá. Skutočne, bolo by to nefér. A keď mu to ten podnikateľský subjekt, ako je Tesco, ale myslím si, že aj Tesco už asi dochádza, že je tu problém. Je tu problém, pretože ich nejaký
priestor, ktorý si vybudovali, tak je rôznymi takýmto využívaný. A neviem, myslím si, že oni nemôžu mať problém so svojou aktivitou a so svojím podnikaním, pretože skôr im už asi kránú tie ostatní zákazky. A tak ako to je ich problém. Keď oni v Tesku vidia, že môžu mu dať priestor na takéto podnikanie, nech sa páči, že to je ich rozhodnutie. Ale za tých podmienok, ako ja som hovoril, ako máme nastavené, tak jednoducho môže tu byť. Ale určite nie, aby bol preparkovaný cez tri parkovacie miesta, pretože možno, že traja ľudia zo Žiarnovej cestami dostanú na tržnicu a on to bude mať ešte ako kemping tam. Hovorím, a potom sa čudujeme, že prečo musíme dosadzať toľko koreňov v živom plote. No, lebo asi dvakrát tam boli tí opravári s tými dážnikmi, no a najprv prišiel jeden, nakoniec sme zistili, že tam boli štyria v tom a mali tu celkom dobré bývanie za 3 týždňa alebo za koľko. Už som myslel, som tak čakal, že kedy láskavé odídu stadiaľ to, lebo to fakt už, to je skôr príťaž pre ten priestor. A keby bol niekde inde, dobre, tak ako dám si vyhlásiť, dájdete ma tam a tam. Nie, on potrebuje byť tu, kde potrebujú tí ľudia. Skutočne by veľmi rýchle každý zaparkoval a vymenil sa cez piatok aspoň 50 na jednom parkovacom mieste, nie, oni tam zaberia všetky, veď to my odstavíme minimálne potenciálnych 150 ľudí, obyvateľov, ktorí chcú si tu niečo nakúpiť u tých, ktorí tam štandardne predávajú. ten pán Spajek skôr patrí do takej kategórie srandistov už. Čiže ani nebudete do budúcna povoľovať takéto niečo aj na mestskom priestranstve? No a zase niekto, aby nepovedal, že budeme nejak diskriminovať, že my budeme vytvárať priestor, tak ako určite, ale ešte im zvýšime možno tie peniaze. Ten prenájom by ich to odradilo úplne. Skutočne nech to ponúknu ľuďom, ktorí tu majú prevádzky. Majú drobné prevádzky a keď príde za ním za nejaké peniaze, mu bude robiť nejakú zberňu niečoho a nech si to logisticky zozbiera. Veď tí ľudia budú radi, že mimo svojej drobnej aktivity, keď už si platí za nejaký priestor, je to jeho obchodík, tak aspoň využije a pár drobných zarobí aspoň na nejakú daň z nehnuteľnosti, ktorú musí tu platiť a ešte aj vyrobiť pre seba peniaze. A nie príde takýto pán. Nechcem, ale dobre. Ja viac by som odpovedal. Kľudne, keď sa dohodne s takýmito prevádzkovateľmi, ale mi povedia jasne, tu ti to budem zbierať, prídeš si, zavolám ti, zaplatíš mi toľko a za toľko, koľko tí ľudia tu odnesú a je to vybavené. A nie, že tu ako, tak dobre, možno, že ešte, že prvýkrát je tu ako za poplatok na mestskom priestranstve, tak až chodí niekde, kde na dedine je miesto hneď pri futbalovom ihrisku, nech sa páči, ale tu určite nie v centre, vôbec nie.